Keď som rozmýšľal, ako dnes uvedem svojho hostia, tak som musel aj celkom tuho premyšľať, pretože tento môj dnešný host má pomerne, pomerne veľa funkcií. Je to biznismen, je to uh, lokálny politik už dnes, moderátor, v uh, lekár a všetko dokopy. A myslím si, že všetko robí správne. A ja som veľmi rád, že uh, môjim dnešným hostom tu v štúdiu uh, podcastu 24 je Igor Atá, Igor, Vitaj. Moje meno je Samuel Migal a vy sledujete a počúvate podcast 24. Igor, v ktorej z týchto pozícií, o ktorých som teraz hovoril, sa cítiš tak najlepšie? V tej, ktorú si nevymenoval, to je herec ešte. Herec. herec áno, no. si aj úspešným hercom našom to neviem, seriáli úspešný, Hranica. No. Uh, tam hráš toho policajta. No áno, to taká okrajová síce vec, ale uh, o to viac to teší. Čo ale tento biznis, poďme asi k tomu biznisu, k lyžiarskému biznisu, ja... tam sa cítiš tiež dobre a ide sa nám rozbehnúť zimná lyžiarská sezóna. Poďme si povedať na začiatok možno takú meteorologickú predpoveď, ale aj s predpovedou, ako to bude vyzerať v našich lyžiarských Tak stresch. Zima sa blíži, na rozdiel od rôznych katastrofických predpovedí by som povedal, že našťastie stále ešte mrzne to nám možno stačí, aby mrzlo na to, aby sme nejako umelo zasnežili, respektíve umelé zasnežovanie existuje a máme rozbehnuté dokonca v stredisku jasná sme ho posilnili ako témer, takže už zasnežujeme a budúci týždeň sa má ešte výraznejšie ochladiť, tak si myslím, že by som mohlo dosnežiť celé stredisko aj, aj v stredisku vo Vysokých Tatrach, takže by nemal byť nejaký zásadný problém. Samozrejme, že sa nám globálne otepluje, to nepopieram, ale Zatiaľ je to OK a ja dúfam, že pre tento rok uh, dáme. Ja som si všimol nielen v zahraničí, aj u nás, vy ste to robili, neviem, či ste to robili aj minulý rok, že sa dá uskladniť sneh. Aj cez leto. Dá sa, dá sa lebo sneh akumuluje chlad, to znamená, že keď dáš ho na veľkú, veľkú kopu, čím väčšia kopa, tým sa menej topí. To je vlastne princíp ľadovcov, že vlastne oni sa neroztopia v lete, lebo je to veľká kopa ľadu. Takže dá sa to uskladniť, ale je to také ako diskutabilné. My sme to robili vtedy, keď trebalo na svetový pohár, a keby na ďalšiu sezónu potom rozhrnúť obrovské kopy, tak vtedy sa kvázi uskladňoval. Ale nerobí sa nerobí sa to ako štandardne, ako to by trebalo tak, ako, takú nejakú izolovanú miestnosť. Tak veľkú kútiču, chladničku. Veľkú chladničku, kde by sme to dali. Takže. Ale áno, je to, je to jedna z metód. Poďme si povedať o tom, koľko budú stať povedzme skipasy, lebo to je asi taká, cen, no. taká, taká vec, ktorá zaujíma asi každého, kto sa zberá do našich najväčších lyžiarských stredí. Tak ako budú stať toľko ako v Rakúsku, ak napovedá tento outfit. <laughs> Ale to má iný, iný dôvod. Áno, ale... tí, čo to nevidia, či čo to počúvajú, tak Igor je oblečený v tradičnom tyrolskom ľudovom odeve. Áno, pretože to má Leder, svoju pointu. Lederhoze, Lederhoze. Áno, to má svoju pointu, ako som sa dozvedel aj dnes v raných novinách, že to bude v takom rakúskom štýle tá opening party, ktorú chystáte. Áno, to tak teda prejdeme teda k čomu? K opening party, ale k tomu. Poďme k tým, poďme k tej opening party a potom sa dáme... Aha, si dobre. Prepáč, tak opening party, vidíš, bude v rakúskom štýle. Je to taká troška recesia, je to taká moja obvyklá téma, že si tu žartujem a neviem čo ako na tú rakúskú tému, ale jednoznačne Rakúsko je meka lyžovania, takého komerčného lyžovania, kde to vzniklo, kde je asi najviac vlekov na svete a z jazdovej, kde je to, by som to povedal, ani nie, že šport, ľudový šport, ale je to keby kultúra národa, to lyžovanie doslova. Takže chceme to skúsiť takto akože v rámci nejakej recesie si vzdať hold a otvorenie urobiť v rakúskom duchu Takže otvárame najbližší víkend, už klepeme šnicle, ktoré budeme <laughs> rozdávať a, a zavolali sme si rakúskych interpretov. No. Keďže do vášho port portfólia patrí Moltaller, tak mm -hmm. potom tam by mala byť opening party logicky v Slovensku. Tam, tam už bola, lebo to sa bolo skôr, ale budúci rok áno, presne na toto to som myslel, že potom urobíme ľudovú, potom Kandráč príde z, v litovskom kroji otvárať Wingsbroku Sezarov. Neviem, za akým úspechom sa to stretne. <laughs> či s takou publicitou, jak toto, toto, na Slovensku, ale áno, to, toto je to, čo by sme chceli prepájať. A... No troška si musíme urobiť srandu zase. Presne tak, presne tak. Ale veď konec koncov z nami je ten tvoj výrok o tom, že ideme učiť Rakúšakov. No áno, teraz si si popol na hlavu a vravím, nie, nebol to dobrý tento, idem to skúsiť naopak, idem to skúsiť po Rakúsky. Aha, no už som sa odhodil <laughs> do Rakúska, takže premostím aj tie ceny budú Rakúske. Áno, takže ceny budú rakúske. <laughs> Veľa sa toho hovorilo o možno tých dotáciách alebo znižovaní daní pre v lekárov ešte úplne sa to asi nedotiahlo do konca. Ako to vidíš? No je to taká chulostivá téma. Ako čo na to povedať? Samozrejme, teraz my ako lekári alebo, ak by som to povedal, prevádzkovateľia horských stredisk a nielen ako zimných, letných, akvaparky a tak ďalej, boli dva roky v princípe zatvorené, takže sme mali dosť, dosť zlú sezónu za nás ako za TMR sme to vyčíslili niekde minus 40 miliónov a bohužiaľ dotáciu alebo nejakú podporu zo štátu na Slovensku sme dostali 1 milión euro takže stále to je minus 39, keď to tak poviem. Takže akákoľvek nejaká podpora formou zniženej DPH by bola vhodná, alebo by sa, by sa žiadala, nemyslím si, ani nemám nejaké morálne výčitky z toho, že by sme takéto niečo mali dostať, lebo nepredstavuje to nejakú, nejakú, zásadnú sumu pre štát, si myslím. Ale, ale nechcem sa tu púšťať do politických tém. Asi to nebolo dobre odkomunikované a tak ďalej a tak ďalej, takže to, viem, že to vyvoláva takú, animozitu v národe. tejto chvíli asi na meste povedať, že väčšinou to ľudia možno vnímajú tak, že to je lyžiarske stredisko, kde si chodia ľudia oddychnúť a že je to proste taká iba okrajová záležitosť na druhej strane tu, ale je dôležité určite zdôrazniť to, že to lyžiarske stredisko je v podstate dôležitým segmentom v ekonomike toho kraja, toho Liptova alebo povedzme Vysokých Tatier prináša veľkú zamestnanosť, pretože aj v tom regióne, či v tej dedine, alebo v samotnom celom regióne je tam veľa ľudí zamestnaných a veľmi veľa vecí sa od toho turistického ruchu odvíja. Um, áno, to je, ono to síce ako pre tvorbu národného hospodárstva alebo pre HDP nie je nejaké veľké percento, dokonca v, v tej korone sa, myslím, že súli k tomu vyjadril, že to tvorí nejaké 2-3% z HDP, tak budem riešiť radšej automobilky, ale je to práve veľmi zaujímavý moment pre, pre ten regionálny rozvoj, pre to, aby ten region nejakým spôsobom fungoval. Ako TMR vlastníme, operujeme vlastne jasnú stredisko, Vysoké Tatry a dva akvaparky, Bešeňová a Tatralandia na Liptové a dokopy celý tento konglomerát v najväčšej sezóne alebo v najväčšej sláve v roku 2019 pred covidom zamestnával asi 2800 ľudí, Hej, čo nie je málo. Koľko princípe... prišlo o prácu v čase covidu? No tak všetci sezóny ako boli prepustení a z tých, z tých kmeňových a zo so 700 sme išli asi na 260. Vrácia sa to teraz s týmto vrác... skončením korony do, ja, do starých kolejí? Jasne, že sa vracia, bohužiaľ je, je tu na troška by som povedal taký odliv vôbec niektorých pracovných pozícií. Kuchár, čašník z tých služieb, ľudia v tom nechcú robiť principiálne. Po tej, po, po, po tej pauze v tej korone, ako keby v tom nevidia dlhodobé zamestnanie, takže zdrhajú práve do tých automobiliek, kde ide možno síce za menšie peniaze, ale na stabilnú prácu úvodzovkách páse a nie nejakú smennosť. Takže je dneska veľký problém zohnať jak kuchára, čašníka, tak, tak kohokoľvek. Dosť. Ako sa so to vôbec dá vyriešiť? No nijak. No len musíte dvíhať, dvíhať platy. Musíte ich lákať ako na platy a na iné výhody. Aj napríklad my dávame ako lístky, naližovanie pre, pre zamestnancov, pre rodinných príslušníkov, nejaké benefity, nejaké, nejaké výhody, sociálne výhody a tak ďalej. Takže jediné na takéto, no ale samozrejme, že to zvyšovanie cien alebo nejakým spôsobom motivovanie tých zamestnancov zase znamená, že máte väčší náklad. Takže ten väčší náklad sa potom prejaví do tej väčšej koncovej ceny. No a z toho potom pramení nakoniec aj to zvýšenie povedzme toho, tej ceny toho lyžiarského lístka. Nie je to len, len tou vysokou cenou elektrické energie. Takže ono sú to také spojené nádoby. No. Keď už sme zase pri tých lístkoch, tak predsa sa tomu dopracujeme k tým no. cenám tých lístkov, a budú sa zvyšovať tie skipasy, alebo to bude zase tou formou, ako to začalo, začala spoločnosť Tatry Mountain Resorts. Trošku si to mýlim s tým občianským združením Tatry no. Máme radi. A to sa tak z okolnosti volá. Podobne ako že TNR. A, tak, že... To, čo ste začali robiť, že tie lístky sú nastavené formou ako keby leteniek, že keď je nízka sezóna, tie ceny lístkov sú nižšie, alebo budú, idete zase nejakým iným systémom, alebo ostávate pri tom istom to, princípe. To je, to je v princípe to, čo hovorím, že sme spolu vymysleli. Ako, ako, v TMR sme spolu vymysleli takýto systém v tomto segmente cest, cestovných alebo lyžiarských stredisk, kedy tento systém predaja sa nikde zatiaľ nepoužíval. Neviem prečo, tak sme ho začali jeden, jedný z prvých používať a myslím si, že sme na neho celkom naučili už Slovensko, že máme pohyblivú cenu. Takže cena rastie podľa dopytu a ponuky, že čím väčší dopyt po, po listkoch, tým je vyššia cena, čím menší, tým je nižšia cena. Takže vlastne cieľom je rozložiť ako keby Tú, tú klientelu na, na obdobie, kedy je menší záujem, aby si išli polížovať vtedy a nie vtedy, keď sa chcú všetci, tak vtedy je to extrémne drahé. Takže Čiže CMR cena... je vlastne slovenský Rainer. O, áno, slovenský <laughs> reiner v lyžiarskom biznise. A ja si myslím, že toto je trend, na ktorý postupne prejdú aj tie rakúske strediska, stádial, prámení. to moje povestné, že e, naučíme to Rakušanom. Myslel som toto, nemyslel som ratrakovať a, a prevádzkovať vleky, to vedia Rakušania dobre. Ale vrátim sa k tým cenám, nech to ako zodpoviem. V princípe tá cena pre túto sezónu sa bude hýbať od 29 eur do 59 eur. Keď to máme porovnať, tak minulý rok tiež tá horná cena končila na 59 eur. Takže keby som to zjednodušil, tak vlastne nezdražíme. Zdražíme možno v tom, že priemerná cena za tú celú sezónu bude vyššia, to znamená, že bude sa viacej lístkov predávať v tých vyšších cenových kategóriách ako v tých nižších. Ale ešte bude taká tá offlineová cena, to že pokiaľ si to nechcem kupovať cez ten online, cez, cez, cez ten predpredaj, respektíve cez mobilnú aplikáciu, aplikáciu, ale na kase, tak tam bude ešte nejaký príplatok, lebo to treba spracovať, treba tam mať tú kasárku a tak ďalej. Takže toto hovorím o onlineovej cene 29 až 59 eur v strediskách TMR. Potom je tam ešte ale sezónny skipas, kde sú samozrejme asi nejaké cenové výhody pre lyžiarov a záujemcov, ktorí... No ste... áno, s tým skipasom sme už vyšli na jar, ktorý bol na tú dobu a tie pomery ako takým cenovým šokom. Dneska po tom všetkom, čo sa od, jary do, do, zimy udialo. Tu si mal nejakú vešteckú gulu? Nie, ako to nie, Len už tedy začali tie ceny elektriky raz do, do, nebies. Takže vlastne ako sa to prispôsobilo tomu, ale v kontexte dnešných cien energií a, a, vôbec vstupov ten skýpas adekvátne zodpoveda asi tej cene toho produktu, ak by som povedal, ja viem, teraz bude hneď porovnanie, ale v Rakúsku je to ináč, v Rakúsku je toľko zjazdoviek, to sa, s tým sa stretávame furt, ale tých zjazdoviek nevieme urobiť, neobmedzený počet ako v Rakúsku vieme ich urobiť len toľko a bohužiaľ ten dopyt po tých zjazdovkách alebo po tej, tej, účasti v tom stredisku je tak obrovský, že, že musíme toto cenou regulovať, takže tá cena sa naozaj približuje Rakúskej aj keď možno počet kilometrov nie je taký, tých, počet kilometrov z jazdoviek nie je taký ako v Rakúsku. Uh, hovorí sa tu o zásadnom zvyšovaní elektrickej, cien elektrickej energie. Mm -hmm. Ako je vôbec možné, že teda sa to dá udržať pri takýchto relatívne, a relatívne nízkych cenách? Uh, viete, no pozri, to máš tak, že Dobrý hospodár sa stará. Takže ja, my v TMR sme už koncom roku 2021 videli, že rúti sa katastrofa v podobe cien, tak sme začali nakupovať dopredu kontrakty na elektrickú energiu a kúpili sme si, predkúpili sme, dohodli sme si elektrickú energiu na rok 2022, 2023, dokonca aj na časť, väčšiu časť roku 2024. Za ceny, ktoré neboli nízke, ale nie sú tak vysoké, ako sa dneska pohybuje tá cena. Takže my nie sme dneska úplne odkazaní na ten trh, ktorý sa zbláznil, že v niektorých momentoch ono to není ako stabilne, ale v niektorých momentoch to vyskakuje na úrovne, ktoré sú nehospodárne. Vôbec sa to nedá ako keby vykalkulovať niečo pri takých cenách vstupov. Tých cenách tých elektrických energií. A bez takže, žiadnej podpory. A bez žiadnej podpory. Takže dneska veľa stredísk, ktorí nerozmýšľali alebo nejak s tým nekalkulovali, to už jedno, nechcem nikoho sa dotknúť, tak dneska čakajú na štát, aby štát to niekde za, za, zastropoval, alebo nejakým spôsobom pomohol. A asi štát to robí, aj sa snaží, aj neviem čo, ale viete, to je, to, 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 to je tak, akože vždy ten štát je Um, nie je taký úplne pružný a tá pomoc od toho štátu nie je vždy, to teraz nechcem politicky rozoberať, ale není nikdy tak účinná, tak adekvátna. To znamená, že najlepšie si vždy pomôžeš sám. Takže pomôž si stá, sám a potom ti možno aj štát no, trošku pomôže. si človeče, aj pán Boh ti pomôže. No asi tak, v tom, v tom, v tom duchu, keby som to zľahčil. <laughs> možno by som trošku premostil a trošku nás posunul v tejto debate ďalej. Určite mnoho ľudí bude zaujímať tvoje odhodlanie vstúpiť zatiaľ teda do lokálnej politiky. Prečo k takémuto rozhodnutiu vôbec prišlo? No, tak lebo je to niečo, čo som ešte neskúsil. <laughs> no, nie, no. Čo ja viem, no, ťažko povedať, to je... Som vlastne kandidoval a dokonca keby vyhral alebo prešiel v komunálnych voľbách v obci Demenovská dolina, ktorá je obec, kde sa rozkladá, alebo kde vlastne sa nachádza lyžiarske stredisko Jasná na, na, to dovysvetlenie. Táto obec má 5 poslancov a 300 obyvateľov, čiže pomerne malá obec, ale so zásadným celospoločenským významom, ak by som to tak povedal. Jednak sa nachádza v Národnom parku a jednak sa tam nachádza toto lyžiarske stredisko. Čiže to sú dva veľké kontrasty, ktoré tam vstupujú. A stalo sa to takým akým národným športom pomaly sa k tomu vyjadrovať a, a riešiť teraz dopravu a má to tam byť, nemá byť a zastávanosť a aká zastávanosť a teda a teda. To znamená, že strašne veľa takých celonárodných otázok. A videl som, že tá obec, teraz aby to nevyznelo zlom, ale, ale relatívne tápe v tom postoji, aby sa vedela sama obhajiť a prezentovať, lebo veľa, veľa ľudí a veľa subjektov, ktoré to hodnotia, tú situáciu, tak nevedia to celé pozadie. Takže môjim takým tým hlavným motivátorom bolo skôr pomoc tej obci sa stať obcov, ak to hovorím, národného významu. To znamená, že obec už to není len bežná 300 ľudová obec, ale je to je to obec, ku ktorej sa vyjadruje v princípe celý národ, hej, byť vysoké Tatry alebo Štrbské pleso. Takže, takže aby sa tá obec dokázala prezentovať a dokázala si obhajiť, ako keby tie svoje zákonitosti a svoje špecifika, lebo, mravím veľa ľudí, ktorí majú na to nejaký názor, nechápe ten súvis tých vecí, ktoré tam fungujú, tak by som to chcel tomu pomôcť. Nie je to primárne o tom, že ja teraz potrebujem si na obci presadiť presadiť toto a toto pre, pre lyžiarske stredisko. To vôbec tak nie je, aj keď mi to tak bude asi pri, prisudzované, ale myslím si, že tam treba nájsť optimálny kompromis. To je celé. Optimálny kompromis pre ochranu prírody, pre rozvoj strediska, pre rozvoj obce a pre vôbec fungovanie toho, toho spoločenstva, ktoré sa tam nachádza. Ono to je veľmi široká téma, ale v tejto súvislosti presne mi napadá taká otázka, ktorá... O, na ktorú sa pýta asi každý, kto príde do tej jasnej mm -hmm. a vidí, ako sa tam veľa stavia. Či ešte má to stredisko vôbec kapacitu na to, aby sa tam stávalo ešte viac a ešte mohutnejšie? Dokáže to vôbec po, pojať po, to stredisko? ľudí? Z, z akého pohľadu? Vždy sa dá stavať viac. Aj? A to je proste problém, že vždy sa dá stavať viac. Tam je ako, že priestruje tam habadej. Ale je to účelné? Je to chcené? Je to vhodné? aby sa tam ešte stávalo viac. Ja si myslím, že nie. Je, je dobré, aby sa to už nejakým spôsobom zastabilizovalo. A to, čo tam vidíme dnes, tú výstavbu, tak to nie je vec, ktorá sa rozhodla včera, dnes. To je vec, ktorá sa rozhodla a, a udiala pred desiatimi rokmi. Dneska to už len dobia. To znamená, že, že treba tieto veci nejakým spôsobom zastabilizovať, treba to ukončiť a treba jas, nájsť jasné pravidla toho fungovania. tam. To znamená, že keď sa tam má niečo stavať, tak len opravovať staré veci alebo robiť takýto a takýto rozvoj. No niektoré zlé rozhodnutia, ktoré sa tam udiali, už sa nezmenia a budú tam asi na veky vekov, ale veci, ktoré rozhodneme dneska, povedzme ako poslanci, obec, stredisko, tak ich výsledky uvidíme naozaj zase o 10 rokov. No dobre, tu si ale zase posluchači alebo diváci povedia, že dobré, tak Rataj si tam už postavil všetko a teraz <laughs> už sa to môže zastaviť. Tak to asi nie je. Tak ak sa na to pozrieš, ako je, je to je to tak, že no, nepostavili sme si tam zďaleka všetko. My, aj keď to tak možno nevyzerá, ale razíme ako témer takú teóriu, že keď stavať niečo, tak opravovať staré veci a zvelaďovať brownfieldy, sivé plochy, hnedé plochy, proste plochy, ktoré sú už odlesnené, ktoré, ktoré majú nejaký účel turistický, sú tam, ja neviem, parkovisko alebo, alebo, alebo nejaká plocha, ktorá nie je prírodná je, takzvané odprírodnená, ak by som použil takýto terminus technicus, a keď tak niečo budovať na tejto ploche. My sme to vždy tak razili, bohužiaľ tam vzniklo niekoľko projektov, neslavný Damian, ktorý vznikol na ploche lesa. To bol, to bol čistý les, ktorý bol vyrúbaný, odlesnený a postavená tam, tam táto ozruta. A to je, to je, si myslím si, že zlé. Takže ako témer by sme tam možno chceli urobiť nejaký rozvoj, ale skôr intenzívny ako extenzívny. To znamená, že už nie do objemu, ale skôr pre zveladenie a opravenie tých niektorých vecí. Takže nie je, to, nie, nie je správna teória, že my už nechceme stavať. Ako. Asi chceme, hej? lebo v tých, v tých rokoch dôjde k tomu, že, že bude treba urobiť nejaké zmeny, bude treba urobiť opravy, bude treba niečo dostaviť, bude treba nejaké nejaké veci akoby spraviť. Takže Práve to, to som si nechcem ukončiť. Ako, ako to, vidíš, povedzme, za nejakých 10, 15, možno 20 rokov to stredisko, to najväčšie stredisko, ktoré je na Slovensku, bude ešte čo, väčšie? myslím, myslím si... Možno, možno trošička, ale fakt len trošička väčšie. Ja si myslím, že tento rozmer na Slovensko postačuje, alebo na tie hory ako keby postačuje, nepostačuje na ten dopyt. Na to, že koľko ľudí sa tam chce ísť rekreovať, lyžovať, turistovať. A to teraz hovorím jak o Vysokých Tatrach, tak o, o nízkych, o Jasnej. Je to nedostačujúce. Ktoré ten... máš radšej vysoké alebo nízke? Oboje, oboje. Ja, vrámím. ja som sa, vyrastal som vo Vysokých a priženil som sa do nízkych. No tak čo mám asi? To je Sofína voľba. <laughs> Ale teraz som posanec. Čo mám radšej, mamku alebo ocka? Hey, no, teraz som, teraz, som, teraz som, v jasnej, tak akože teraz hájim farby nízkych tatier. sa, <laughs> ja sa k tomu, ako vidíš tú víziu teda. Vidím tú víziu, nevidím to zle, poviem, vidím to zelene. E, za 10 rokov to zarastie a vôbec nikomu to už nebude prípadať tak drastické, ako to je. To nie, že by som teraz zľahčoval tú tému, ale, ale naozaj dneska vidíme to, že, že sa tam stavia, alebo sa tam dokončujú nejaké veci, že stále je tam istý stavebný ruch, ktorý nie je esteticky pekný, vôbec nie je zlúčiteľný s prírodou a s prírodným pohľadom na tie veci. Ale vidím to napríklad, ako to zarastlo po tej veternej smršti vo Vysokých Tatrách, ako dneska vyzerajú, vyzerajú tie Tatry alebo tie lesy. Vidím to aj, pre, aj, aj v Jasnej, kde bola pred 30 rokmi taká veľká kalamita, ako vyzerajú dneska tie plochy. Takže ja si myslím, že za tých 10-20 rokov to zarastie, už to nikomu nebude prípadať tak brutálne, lebo tie stromy sú tam, len dneska sú meter vysoké, za 20 rokov budú 20 metrové. Takže potom to už nebude nikomu prípadať brutálne, ale to stredisko už bude vlastne vybudované, lebo vlastne došlo k tomu. Takže e, záver, odpoveď, áno, treba to dobudovať, už nie je možno rozširovať, už nie je zväčšovať, len to budovať a nechať zarazť. Nechať zarazť. <laughs> My tento podcast nakrúcame dnes, je útorok? Áno. Streda. Čo je dnes? Rok, streda. streda. Dnes je streda, áno, streda. blíži sa nám otvorenie tej žiaľskej sezóny. A skúsme si povedať uh, teda niečo viac, ako, aký bude program, uh, ako to bude vyzerať, ako to bude prebiehať, ako bude fungovať nová lanovka, pretože máte takú novinku. Poďme na to. No, začnem s tou lanovkou, áno, chceme... Um otvoriť novú lanovku, Už sa nám ju podarilo aj skolaudovať, takže keď všetko dobre pôjde, naozaj sa nám ju podarí aj rozbehať, aj, aj otvoriť na 99,99%. ,99%. Plus máme nejaké ďalšie novinky. V jasnej máme na zadných derešoch opravený vlek. Z južnej strany máme výrazne posilnené zasnežovanie. To znamená, že vieme oveľa rýchlejšie zasnežiť, keď budú nízke teploty, tak v princípe za nejakých 5-6 dní sa vie celé stredisko kompletne vysnežiť čo sú také ako dosť veľké pohnutky. Hovorím to preto, že po tej korone málo kto ako bol, bol schopný doinvestovať. My sme so zaťatými zubami naozaj dorobili tieto investície, takže je tam tá lanovka. No a keďže tá lanovka je mm, rakúska, respektíve vyrobená rakúskou firmou, tak sme si zvolili tému pre tento opening v podstate v rakúskom duchu. No a to je ten dôvod, prečo tu som v tomto rakúskom kroji kedy tu budem šaškovať v rakúskom kroji aj v sobotu na otvorení sezóny. E, vlastne je to taká troška recesia. E, ako sme tu spomínali, tie rakúske témy sú mi blízke. Bude rakúsky DJ. Bude rakúsky DJ. E, ja pravím, že rozmýšľal som, no tak koho by sme zobrali ako taký, e, takého rakúskeho umelca. Koho to ťa nápadá ako rakúsky umelca? Mňa prvý nápadol Falko. No. Mm -hmm. Bohužiaľ, to už je po smrti, takže Falko nebude. A ďalšie, čo mi tak ako by prišlo e, e, možné, je práve tento DJ Oci, čo je vlastne interpret rakúsky z Tyrolska e, vlastným menom Gary je to takou veľkou výkonou, hlavne v Tyrolsku, ktoré turistickým a lyžiarským rajom. Poznám veľmi dobre tú jeho pesničku Anton Austyrol. ale vieš čo, to by si sa divil. Anton Austyrol je síce pesnička, ktorá otvorila jeho hviezdnú kariéru, ale jeho, najväčším hitom je Hey baby, baby. To je tiež typická taká polížovačková pesnička na tom svahu, v tom apreský bare. to nie je polížovačko, ja som to nevedel. To je, to je pesnička, ktorú, zobrali a hrajú na všetkých tých štadionoch, hokej, keď si vezmáš, Super Bowl to hráva. Mm -hmm. No teraz to premostím, vieš si predstaviť tie tantiemy, čo dostáva z toho hrania tejto pesničke po celom svete. To je pesnička, ktorá sa no. hrá všade a tie američané, tie tantiemy platia. To si ani nechcem predstaviť, akom balikuje. <laughs> to, to teraz je, myslím To na je to, že v jednoduchosti je naozaj je tak genialita. No ale ja som to nevedel, že táto pesnička má autora. Pre mňa to bolo prekvapenie, ako keby som zistil, že kto zložil pesničku, prší, prší. Mm -hmm. <laughs> Takže to je asi takto zúdovelá vec. Ale na, na margo toho, toho DJ-a, ocio je to taká recesia samozrejme, že, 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 že chceme sa troška zabaviť v smutnej dobe, kedy nám rastú ceny energie, máme tu, ja neviem čo, politickú non-stop krízu, máme tu infláciu, máme same zlé veci tak vrajím, tak sa troška potežme po tej korone. Cítim to tak, že potom období dvoch rokov útlmu ľudia naozaj sa chcú baviť, tak to vezmím v recesistickom duchu. Poďme to ako v tom rakúskom duchu. Ja už som sa teda obliekol, budem tam behať v tých lederhoze. Kto príde, tak tiež vyzývam, príďte v tom rakúskom kroji. Máme tam akéby ten, ten, ten rakúsky program, máme toho DJ Ociho, e, bude tam celkom zaujímavý program, máme sme to tak dramaturgicky vy, vymysleli, takže, takže, všetkých lákam v sobotu 3. decembra, príďte sa pozrieť v spolupráci s JOJ TV, máme aj denný program, teda ako JOJ Šport, nám obstaráva s so Slovenským olympijským výborom akoby aj denný program pre deti, súťaže a tak ďalej. Peťa Vlhová asi ale nebude. Pe buď, buď, jasná, bude. Ale, ale prosím, te, Peťa Vlhová patrí k tomuto. No síce <laughs> ju do rakúskeho kraja asi nerveme, má na nás hodinu, uh -huh. ale bude tam samozrejme, joj šport, takže tam bude aj Peťa Vlhová, lebo všetko jedno s druhým patrí e, k stredisku jasná, kde Peťa akoby vyrastala, takže, takže bude, bude komplet všetko. No a bude to zákončené teda tým večerným programom s tým DJO Moci. Buď a, a inými, hej, bude tam DJ EKG, Malalata, no proste viacero, viacero, interpretov, odporúčam, ale e, čo ešte podstatné, bude rezeň. Vineršný cel. tak čo iné, Rakúsku patria k patrí, ak rezeň, takže vlastne už všetci vyklepávame rezne od stredy, vrátane ratrakárov, lanokárov, obalujeme, klepeme 2700 rezňov, ktoré budú ako pre, pre, pre hosti k dispozícii. Takže takúto a sa, som si pripravil. A určite sa bude aj lyžovať a snowboardovať, pretože to je asi ten hlavný dôvod, prečo ľudia do Tatiera, do Jasnej chodí. Áno, áno. Zatiaľ to vyzerá tak, že podľa, podľa toho, čo sa podarilo doteraz zasnežiť, pri nie úplne na ideálnejších teplotách, takže niečo málo lyžovať bude. Potom ten týždeň po, po openingu má prísť veľké ochladenie, ktoré myslím si, že nám umožní už dokončiť zasneženie na celé stredisko. Takže keď nie je plnohodnotne na ten opening, tak si myslím, že plnohodnotne na Vianoce určite lyžujeme v strediskách TMR, respektíve extrémne stredisko. Ja sa hlavne teším na to, že nebudem musieť na bielej púti čakať na tú sedačku, ale že sa vyrezem <laughs> rovno na, prieby, na priehybu toho novou No to bol, to bol vlastne aj dôvod, prečo tam tá lanovka vznikla, vzniká. Aby, aby, sa odstránili tie rady. A teda, aby nám nebolo vyčítané to, že na Slovensku sú rady a v Rakúsku nie. Čo je ako veľmi diskutabilné, ale budíš, myslím si, že práve týmto posilnením tej prepravnej kapacity tie rady absolútne odstránime. Ja som veľmi rád, že moje pozvanie do štúdia dnes prijal Igor Rataj predseda predstavenstva Tatry Mountain Resorts. Ja tebe osobne, ale aj celému stredisku ako jasnej, tak aj vysokým Tatram želám úspešnú sezónu a nám lyžiarom a snowboardistom, aby sme si to tam poriadne užili. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie. Príjemný deň ešte. Ahej.